princípe ten zákazník musí byť schopný nám popísať, aký má problém v zmysle toho, čo chce dosiahnuť tou zmenou, ktorá tam je oproti tomu existujúcemu riešeniu. Čiže to človek alebo nejaké stále pracovisko, lebo aj také prípady máme. To znamená, že my potrebujeme vymysleť, navrhnúť spoločne také riešenie, ktoré dokáže tú pridanú hodnotu priniesť či už z pohľadu kvality, rýchlosti, robustnosti a životnosti. A to znamená, že proste vymýšľame, kreujeme, ako by vyzerala konštrukcia, kam umiestnime kamery, kam umiestnime RFID čítačky, akým spôsobom bude riešenie napájanie, prípadne akým spôsobom bude upozorňovaný ten operátor, že je nejaký problém v zmysle nejakého monitoru, sirény alebo majáka alebo čohokoľvek. Samozrejme musíme riešiť otázku programovania jednotlivých tých kybernetických komponentov, ktoré sú súčasťou riešenia. Potom, keď takéto niečo navrhneme, je potrebné urobiť nejaký pilot alebo proof of concept v zmysle otestovania, že naozaj to robí to, čo má, spĺňa do tej požiadavky. Tá umelá inteligencia musí byť podľa toho, aký typ umelej inteligencie použijeme, aj trénovaná, to znamená, potrebujeme zbierať nejaké dáta v zmysle fotografií, testovacích, trénovacích, tomu, aby sme tú umelú inteligenciu vedeli natrénovať. Ako náhle sa dostaneme do tej fázy, že to má tú kvalitu, má tú rýchlosť, vyzerá, že to robí presne to, čo má, tak následne sa potom preklápame do živej prevádzky a dohadujeme sa na podmienkach starostlivosti o to riešenie tak, aby bola zabezpečená požadovaná dostupnosť, či už vo forme 24x7 alebo nejaké menšej. Tam by som určite zvýraznil to, že musí byť tam byť na začiatku nejaký človek, ktorý to vie presne definovať. Jednak procesy, ktoré sa teraz dejú a ktoré sú nejaké očakávané, ako by sa to malo chovať po nasadení toho systému.